Dovolte mi predstaviť vám pár svätých v našom kostole. Práve oltár je zasvetený kráľom, kde v strede sa nachádza obraz svätej Alžbety. Celý svoj život zasvetila chudobným a chorým, osobne im pripravovala jedlo a rozdávala svoj majetok. Avšak po smrti manžela ju jej príbuzní vyhnali z kráľovstva. Všetky posledné peniaze, ktoré mala, darovala nemocnici Marburgu, kde až do svojej smrti slúžila chorým. Na ľavej strane oltára stojí socha svätého Štefana I. Král Štefan zakladal kostoly a kláštory v Uhorsku. Po jeho smrti bol uctievaný ako svetec a dodnes je považovaný za zakladateľa Uhorska a patrona krajiny. Na pravej strane sa nachádza jeho syn, korunný princ svätý Imrich. Imrich bol vychovávaný v duchu viery a od otca dostával slávne rady o múdrom panovníctve. Kráľovstvo s jedným jazykom a jedným zvykom je slabé. Prijímajú cudzincov ako dar od Boha. Imrich mal vládnuť, no tragicky zomrel pri love a preto je uctievaný ako svetec mladosti a čistoty srdca. Posledný svetec na tomto oltári je svätá Barbora, mučenička z 3. storočia. Napriek zákazu prijala kresťanskú vieru, za čo bola väznená a mučená svojim vlastným otcom. Tradícia hovorí, že ho v zápätí na to zasiahol blesk. Dnes je svätá Barbora patronkou baníkov a skupín, ktoré sú spojené s rizikom náhlej alebo násilnej smrti. Príbehy svätých sú aj príbehmi ľudí, ktorí dokázali premýšľať inak, konať odvážne a posúvať svet dopredu.